Ajoj! Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Pozrite! Dobré ráno. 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 Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Tulky, tulky! Tinky Winky! Dipsy! Lala! Wow!
Volám sa Francis. Poďte spolu so mnou zobudiť moju sestru. Moja sestra tu má zábranu, aby v noci nespadla z postele. Fiona má 3 roky. Vstávaj, vstávaj! Fiona si vždy ráno zakrýva oči a naťahuje sa. Ahoj, ahoj. Dobré ráno, Fiona. Dobré ráno. Idem si urobiť posteľ, pozri. Neskáč na posteli. Pozri. Neskáčem. Robím si posteľ, vidíš? Pekne som to spravila. Teraz odhrniem záclony. Vonku svieti slnko. Poďme si umyť zuby. Podaj mi zubnú kefku. Vytlačím na kefku zubnú pastu. Mám pekné, čisté zuby. Ešte si utrieme ústa. Hotovo. Hotovo. Ideme sa učesať. Mám svoju kefu na vlasy. Ako vyzerám? Krásne. A môžeme sa ísť na raňajkovať? A teraz? Ešte raz. Ešte raz, ešte raz. Ešte raz, ešte raz! Ho, ešte raz! Ahoj. Ajoj! Ahoj. Ahoj. Ranné vstávanie. Volám sa Francis. Poďte spolu so mnou zobudiť moju sestru. Moja sestra tu má zábranu, aby v noci nespadla z postele. Fiona má 3 roky. Vstávaj, vstávaj! Fiona si vždy ráno zakrýva oči a naťahuje sa. Ahoj, ahoj. Dobré ráno, Fiona. Dobré ráno. Idem si urobiť posteľ, pozri. Neskáč na posteli. Pozri. Neskáčem. Robím si posteľ, vidíš? Pekne som to spravila. Teraz odhrniem záclony. Vonku svieti slnko. Poďme si umyť zuby.
Podaj mi zubnú kefku. Vytlačím na kefku zubnú pastu. Mám pekné čisté zuby. Ešte si utrieme ústa. Hotovo. Hotovo. Ideme sa učesať. Mám svoju kefu na vlasy. Ako vyzerám? Krásne. A môžeme sa ísť na raňajkovať?